Sľub poslanca miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Dubravka. Sľubujem na svoju česť a svedomie. Komunálne voľby 15. novembra 2014 rozhodli o tom, aké bude zloženie miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Dubravka na volebné obdobie 2014 až 2018. Poslanec Igor Mravec. V televíznom cykle Dúbravskej televízie Profil poslanca sa vám postupne predstaví každý z 25 zvolených zástupcov našej mestskej časti. Volám sa Igor Mravec, mám 39 rokov, som ženatý, mám dve deti, 10-ročného syna a 4-ročnú dcéru. Syn chodí na základnú školu Beňovského, dcéra do škôlky na Galbavého v Dubravke. Som rodený Bratislavčan, v Dubravke žijem zhruba 15 rokov. Študoval som ekonómiu na Ekonomickej univerzite v Bratislave. Po jej skončení som absolvoval študijno-pracovný pobyt ročný v Austrálii. Po návrate z Austrálie som sa zamestnal v banke, kde som pracoval 10 rokov, prešiel som rôznymi oddeleniami. Nakoniec som najdlhší čas strávil na oddelení kontrolingu, ktoré som 2 roky viedol. Pre tých, čo nevedia, čo to je kontroling alebo čo je jeho náplňou, je to oblasť, ktorá sa zaoberá hospodárením banky, efektivitou vynakladaných finančných prostriedkov. Po skončení práce v banke som prestúpil do spoločnosti Deloitte. Jedná sa o auditno-poradenskú nadnárodnú spoločnosť, kde sa zameriavam na poradenstvo pre banky, najmä v oblasti úspory IT nákladov. Čiže to je vaše súčasné zamestnanie? Áno, to je moje súčasné zamestnanie. Za koho ste kandidovali a v ktorom volebnom obvode? Kandidoval som na kandidátke pravicovej koalície podporou strany Sieť vo 4. volebnom obvode, čo to je v okolí základnej školy Beňovského. S akým programom alebo s akou víziou ste išli do volieb? Keďže som poslanec druhé volebné obdobie, v tom prvom mal som možnosť zoznámiť sa s fungovaním Dubravky, s problémami, aké v Dubravke sú. Takže myslím si, že Dubravka má väčší potenciál, ako v skutočnosti využíva. No a preto, aby využívala tento potenciál, je potrebné, aby na jej, v jej vedení boli schopní a šikovní ľudia. Preto v podstate primárnym cieľom mojej kandidatúry bolo podporiť Martina Zaťoviča, aby sa stal starostom. V podstate to sa podarilo. Martin je vyše 2 mesiace starostom a vidím, že obklopuje sa na úrade práve takými ľuďmi, akí si myslím, že by tam mali byť, aby Dubravku posunuli ďalej. Keď som bol možno aj konkrétnejší, tak čo si pamätám, Dubravka nikdy nejako intenzívne sa nesnažila využívať dotácie alebo granty, či už od štátu alebo z eurofondov. Momentálne je na úrade zamestnaný človek, ktorý sa práve špecializuje len na túto oblasť. Už sme počuli aj nejaké prvé výsledky, čo pripravil nejaké projekty, tak uvidíme, ako to dopadne. Čo sa vy osobne budete snažiť teraz robiť v rámci poslaneckého mandátu? Ja sa zameriavam na tri oblasti. Jedna je ekonomická, ktorá vychádza z môjho civilného zamestnania, čiže je to sústredenie sa na hospodárenie Dubravky a efektívnosť vynakladania finančných prostriedkov. Druhá oblasť je podpora športu v Dubravke. Myslím si, že je dôležité, aby deti aj športovali, nielen sa venovali počítaču, televízii, tabletu, mobilu.
Myslím si, že je to dôležité ako pre ne, tak aj pre spoločnosť. A tretia oblasť, ktorú tiež pokladám za veľmi dôležitú, je školstvo. Čiže je to podpora materských škôl a základných škôl v Dubravke, najmä z toho materiálneho vybavenia. Hej. Čiže aby deti aj učitelia mohli sa sústrediť na svoju prácu a boli spokojní v prostredí, v ktorom sa nachádzajú. Je nejaké konkrétne miesto, ktoré by ste chceli v priebehu volebného obdobia zlepšiť? No práve asi stav materských škôl a základných škôl, lebo aj v minulosti mal som možnosť sa zoznámiť s tým, že často majú problémy so strechami, zateka, nie sú zateplené škôlky a rôzne iné. Proste, aby sa podarilo zohnať peniaze na túto oblasť. Zase budem konkrétny, ak som spomínal, že na úrade je človek, ktorý sa venuje možnostiam získania dotácií, tak už je podaná prvá žiadosť o peniaze, ktoré by mali sa použiť na rekonštrukciu materskej škôlky Fedákova. Keďže v Dubravke máme zhruba každý rok 100 neprijatých detí do škôlok, takže myslím si, že toto je priorita, úplne elementárna vec, aby všetky deti mohli byť prijaté do materských škôl. Bývam v Dubravke zhruba 15 rokov a môžem povedať, že stále ju spoznávam. Ako som povedal, Dubravka má veľký potenciál. Máme tu dva fotbalové štadióny, hokejový štadión, dom kultúry. Stavajú sa tu nové moderné bytovky, ale je tu aj stará Dubravka, ktorá má v podstate taký vidiecky ráz. A okrem toho v podstate jednoducho a relatívne rýchlo sa dá dostať do centra Bratislavy. Čiže a čo sa týka miesta, ktoré možno mám najradšej v Dubravke, tak je to práve toto okolie Dubravskej Hlavice, les, príroda, kde s obsom pravidelne chodím na prechádzky. No a bol by som rád, keby tá príroda sa udržiavala a nebolo tu porozhadzovaných toľko odpadkov, ako je. Čiže uvažujeme, že či spravíme nejakú brigádu, alebo akým spôsobom by sme toto riešili.